Vítam vás na stránke Poľovníctvo Terém, dovozcu rakúskych guľovníc firmy Ressler modelov Titan. Tento model, ktorý máme dneska pred sebou, jedná sa o plastovú pažbu, model Titan 6, kaliber 308 Winchester. Na tejto guľovnici by som vám chcela ukázať uchytenie montáže a puškohľadu. V tomto prípade máme švenkovú montáž. Jedná sa o rýchlo upínateľnú montáž, ktorú po otočením krúžku a po otočením celkovej montáže aj s puškohľadom vieme zložiť puškohľad rýchlo dole. V prípade potreby opäť veľmi rýchlo zacvakneme a dotiahneme na zbraní, dotiahneme krúžok a zbraň je pripravená k streľbe. Titan 6 je guľovnica trojranová. Tento zásobník je trojranový, je použiteľný do viacerých kalibrov. Dá sa dokúpiť plus 2 kusy s tým, že trošku ten zásobník potom zo zbrane trčí von. Zbraň má výstražník, pri natiahnutí zbrane vidno, že svieti červený bod, takisto výstražník, ktorý môžete cítiť aj prstom, aj keď je vlastne tma, nehrozí, že by ste sa pomýlili. Zbraň má trojpolohovú poistku. V strednej polohe je vlastne zbraň možné vybiť bezpečne, ale nestlačíte spúšť. Odistená zbraň a zaistená. Nepohnete záverom, nestlačíte spúšť. Puškohľad použitý na tejto zbrani je českej firmy Meopta Meostar R1 1,5 a 6x42 RD. Zbraň je zakončená gumenou bodkou. Záver. Mieridlá. Tieto mieridlá je možné vymeniť potom za svetlovodivé od výrobcu Ressler. Váha zbrane je 3 kg.